Minulý rok bol jedným z najúspešnejších rozvojových období nášho mesta. Celková hodnota investícií realizovaných v roku 2025 presiahla 7,2 milióna eur, čo je najvyššia suma za posledné roky. V minulom roku bola venovaná osobitná pozornosť vzdelávaniu, keďže v roku 2025 bol realizovaný doteraz najväčší balík renovácií škôl v Komárne. Dve inštitúcie prešli kompletnou modernizáciou, zatiaľ čo viaceré školy boli čiastočne zrenovované. Viac ako 130-ročná základná škola na Pohraničnej ulici bola zrenovovaná za takmer 3 milióna eur, zatiaľ čo renovácia základnej školy na ulici Práce začala investíciou vo výške 1,1 milióna eur a bude pokračovať aj v tomto roku. Ďalej sa rozšírila aj sieť cyklotrás. Po úseku medzi Košutovým námestím a Mederskou ulicou bola dokončená 700-metrová cyklotrasa, ktorá pokrýva Petöfiho ulicu a časť Záhradníckej ulice. Začala sa výstavba úseku na Ötvösovej ulici a pokračovanie cesty na Mederskej až po Bratislavskú cestu. Investícia v dĺžke 3,29 km sa realizuje s rozpočtom viac ako 1 000 000 eur, z veľkej časti z grantových prostriedkov. Pokračovalo sa aj vo vytváraní parkovacích miest. Na Pávej ulici bolo dokončených takmer 80 nových parkovacích miest a plánuje sa ďalšia výstavba. Pokračovala aj výstavba a modernizácia stojok na uskladňovanie komunálneho odpadu. Mesto na tento účel vyčlenilo zo svojho rozpočtu 127 000 eur a vďaka úspešnej žiadosti o grant je k dispozícii ďalších 660 000 eur. Jednou z priorít minulého roka bol aj rozvoj voľnočasových a športových zariadení. Centrum voľného času v centre mesta bolo kompletne zrekonštruované, pričom miestna samospráva vynaložila 280 000 eur na tepelnú izoláciu, výmenu okien a energeticky úsporné riešenia. V kultúrnom centre Bény Egrešiho bolo za 90 000 eur zrenovované horné poschodie, kde sa konajú komorné predstavenia a koncerty. Zároveň slúžia ako výstavný priestor a kompletné plány renovácie sídla tejto inštitúcie budú pripravené v blízkej budúcnosti.